Takže čaute, dáme pani pri novom videu. A toto je Minecraft 2. Ďalší diel z Minecraftu. Tak poďme na to. Vy asi viete, ktorý? Také vylostičky mám. OK, ako čau. Čo máš pro mňa? Tame Owls. Thanks. Back. Divné. Ale... Ne, nejdem k tebe už. To je také buchajka palicou. Áno, a vlastne tu si poberáme vecičky, čo spadli zo stromu. A bum. Crafting table. To. Vykraftíme si... Dobre, tento, to je jedno. Ale nemôžeme sa radšej čas, ideme si sem pozrieť. Neviem, na čo som je okuliár. Hej! To je dobré. Takže toto je pekné. Ale... Hej! Nemáme drevo? Ja nemám drevo. Dobre, tak to si musíme rýchlo ísť na... Čau. Tak... Ideme, poď. Z toho vykopeme. Nice. Mám prasiatko. Ahoj, Peppa Pig. Čau, Peppa Pig. Čau, Peppa Pig. Hej, čau, Peppa Pig. Čau, Peppa Pig. Som sa zabudol povedať, že či by ste dali like a odber, trvá to len 3 sekundy, alebo 2, ja neviem. Čakaj. No tak 3 sekundy, alebo 2. No tak 3, dajme tomu. Keď to tam s odhadom. Tak 3. A zabere to len 3 sekundy, mohli by ste dať aj like. No, to je všetko. A idem full focus. Hej! Dobre, s týmto nemôžem mať full focus. Toto kúpime. Vieš prečo ne? A ja už tento mod som hral, kto by nevidel. Tá stolička vlastne hýbe, ten si ho takto kvastili. Mňa si dobre naprieť. Hej! Vy sa na ňu takto môžete sadnúť vlastne. Tak. Dobre, čau. Dobre, ja toto pokopem zatiaľ. Je to. To si len lava. OK. Hej! Dobre. Ale mi nedá kľud. Vieš, že ten mod je na to? Čo robíš, keď ani neskačeš? Už sa smieva, tak aj nespať.
Nice. No. Ja ťa tam vidím. Ja sa dohýle. Ja ťa tam vidím. Som povedala, že ja ťa tam vidím. To nevedí, keď umreme. Lebo aj tak sa nám tie veci spravíme. Čo? To je môj skill. No skoro není ten skill, ale... No, to je jedno. Tu tak máme drevo, čiže to sa hodí vždycky. A ja rozmýšľam nad novým domom. Čo som spravil, alebo mňa niekto strávil. To som asi iba zdalo. No. Čiže ja by som ten dom spravil ako tak, že by som ho dal vlastne nad môj dom. Že by som dal na také dlhé schody. To som sa inšpiroval od nejakých youtuberov. Že, lebo oni tam dali také dlhé schody. A takéto zhruba. Takéto je tak. No, takže ja by som si... Hej! Prosím, už buď ticho. Musíte mi to lagnúť. No, čiže tento dom zničíme. Neviem, či to je úplne najlepší nápad, ale nevadí. Kto to tam asi je? Koho asi otravuješ tak strašne? Kto to vie potom s tým prakačom? Nice. Tak keby vás to otravovalo, tak ja neviem. Ale Old White, dobre, jak sa volá, áno, tak sa volá, dobre, na to. Tak budem ignorovať. Sice to je dosť otravné, aj mňa to otravuje, najviac, ale no to je. Dobre, viem, že si tam. Nice. A ten dom by sme mohli začať stavať. Dobre, tak. Čiže ideme si vykraftiť ďalšie veci. Mám ich 30. Mám 30 ako kameňa. Zo všetkého neviem, je to bizárne. Dáme hlinu. To je jasné, že vykopem. No. Bra, to je najhoršia vec, čo sa mi mohla stať. Ale to nevadí. Dobre, tak. Ešte raz sa mi to stalo, ale to nevadí. Kamo, jak sa mi to môže stať trikrát za sebou? Jak? A ty sa mi tam ešte smeť, ha? Nice, čiže... No, prečo stále hovorím nice? Nice. No. Nice. No.
OK, tu posledných pár mám. Čiže tak, posledných 5. Tak. Robím. A raz. A 2. Nice. Kámo, čo tam dávajú stále? Bro. Dobre, tak to by to mohlo stačiť. Tak, tu si vykopem zďalia ten dom. Hej! No. Čo ty ninja? Hej! Dobre, ja viem, že si tam full focus teraz. Tak. Dobre. Tu mám dvere. Nice. Čo tam robí? Vidíte? GG's. Jako toto, ten nový update. Tak ďakujem pekne. Nice. A ten dom je, neviem, jak spravím, ja ho spravím skôr široký, jak dlhý. Skôr extrémne široký, jak extrémne dlhý. Jablko. Dáme pani. Dneska to asi mohlo byť všetko. Takže čus.